Dobrý deň, vítajte na ďalšom diele seriálu Kam mizne sloboda. No a dnes pokračujeme vlastne v téme udržateľnosť a preľudnenie sveta. A povieme si niečo o treťom svete na Slovensku a v Európe. Takže poďme na to. Začnem jednou náhodnou pani, ktorú som si teda vybral, ktorú určite nepoznáte a v živote ste o nej nepočuli a je už dávno po smrti. Volala sa Katarína Švarcová, rodená Tomšíková. Narodila sa 7. apríla roku 1906 v Tvrdošovciach, to sa vtedy volalo Tardoškeť, Uhorské kráľovstvo. Bola dcéra obuvníka, ktorý bol veľmi chudobný, mal po sebe niekoľko manželiek, ktoré mu väčšinou pri pôrodoch zomreli. Jej mama zomrela pri jej pôrode. Svoju biologickú mamičku nikdy nepoznala. A inak to je zvláštne, že v podstate horúčka 600 nedielok vlastne už bola porazená. Doktor Semmelweis zistil, že si treba proste umývať ruky mydlom, a že toto stačí na to, aby sa zabránilo horúčke 600 nedielok, čím zachránil obrovské množstvo žien v Európe. Ale dopala litra do Tvrdošoviec, do Tardoškeďu, čo je vlastne ani nie 200 km vzdušnou čiarou od Viedne. Tento poznatok z roku 1830-40 nedorazil ešte ani v roku 1906, takže vlastne jej mamina zomrela teda pri pôrode a ostalo malinké dievčatko proste v kolíske. Ale mala dobrú macochu, čo neskôr zomrela pri ďalšom pôrode. Mali veľa detí, inak neviem presne ani koľko. Bola tam bieda a žiaľ Bohu jej tatino holdoval alkoholu. Bol teda šuster, bol veľmi chudobný a ešte aby toho nebolo málo, tak to umocňoval alkoholom. A toto je zvláštny príbeh, ktorý možno by som nemal zverejňovať, ale poviem ho. Chcem, aby to bolo celé, aby to bolo pravdivé. V zime 1917-1918 jej otec, obuvník, veľmi chudobný, dal dočasne do domova dve svoje deti, ktoré mal s tou macochou, s tou dobrou macochou, s tou, ktorá jej vlastne bola mamou, lebo jej vlastná mamina zomrela. No a ten mladší chlapček, ktorý bol mladší od tejto pani Kataríny Švarcovej, rodenej Tomšíkovej, v tej Budapešti zomrel. A neviem, ako sa volal, neviem, kde má hrob, nikdy som to ani nejako nezisťoval. Ale k tomu, že do domova počas zimy, tá zima 1917-1918 bola pre Rakúsko-Uhorsko dosť katastrofálna, pretože sa naozaj, ako vlastne bola to posledná vojnová zima. Už potom teda v novembri budúceho roku Rakúsko-Uhorsko, alebo teda centrálne mocnosti prvú svetovú vojnu prehrali a teda kapitulovali. Alebo teda bolo tam prímerie a potom neskôr prišla kapitulácia, alebo teda vlastne prehrali tú vojnu. Ale ide o to, že tá zima bola veľmi zlá, naozaj bol problém so zásobovaním, nebolo potravín. A čo je veľmi zaujímavé, pred nejakými pár rokmi, nepoznačil som si, ako sa ten film volal, ale videl som taliansky film, ktorý sa odohrával v Miláne, niekde v okolí Milána, v severnom Taliansku, nie na juhu, ktorý bol presne z toho istého obdobia, 1917-18, presne tá zima. A bola tam nejaká vdova v nejakej dedine, ktorá mala deti a presne tie deti chceli dať do domova, aby prežili. A nejaký miestny katolícky kňaz jej pomáhal, aby sa to teda nestalo, aby tie deti mohli ostať a aby teda s tou mamou, aby nemuseli ísť do domova. Takže v našej rodine sa nič také neobjavilo. Tie dve deti, ktoré boli mladšie od nej, od pani Tomšíkovej, teda slečny vtedy ešte, vlastne boli dané do domova a ten mladší z tých dvoch detí, ten chlapček tam zomrel, v Budapešti. Inak od 4 rokov pracovala na poli. Od 4 rokov. Ako 7-8 ročné dieťa už išla naplno slúžiť na majer a potom od nejakých 10 rokov pracovala v Nových Zámkoch v tabakovej továrni. V škole strávila 3 zimy, pričom vždy hovorievala, keď sme sa jej pýtali, že čo si tam robila, tak hovorievala, že po laviciach som skákala. To bola obľúbená veta, ktorú vždycky povedala. Bola negramotná. Ako 22-ročná bola negramotná. Nevedela napísať, neovládala písmená. Naozaj asi skákala po tých laviciach, pretože nevedela rátať a nevedela ani písať a čítať. Ako 22-ročná sa stala slobodnou mamou. Priznávam sa, som vnukom, ja čo som prečítal možno 1000 kníh a čítanie je moja vášeň, som vnukom negramotnej ženy. A z toho talianskeho filmu som si vyvodil, čo nemusí byť pravda, ale pravdepodobne to tak bolo,
že museli byť veľmi nízko v tej spoločenskej hierarchii tej dediny, že museli byť niekde naozaj blízko spodu, blízko spodku. V rámci, viete, aj na dedinách je hierarchia. Samozrejme, lavica vám povie, že to treba odstrániť, ale bavili sme sa o tom, že ona je prirodzená a vždy sa obnoví. Takže aj v tých dedinských spoločenstvách, aj pred tými 110 rokmi panovala prísna hierarchia a vlastne oni boli pravdepodobne majetkovo niekde blízko toho spodku. Ešte taká jedna vec. Keď teda tie deti boli dané do domova, tí dvaja jej mladší nevlastní súrodenci, tie vlastne deti tej dobrej macochy, ktorá vlastne potom tiež neskôr zomrela pri pôrode. Inak oni umreli pri pôrode, jak muchy tie ženy, to nebola ani prvá, ani posledná. Tak pri pôrodoch teda, a postávali po nich deti, tomu obuvníkovi, tomu môjmu prastarému otcovi vlastne, tak ona sa tiež bála, moja stará mama sa tiež bála, že vlastne v tých 12 ju dajú tiež do domova, lebo tie dve deti boli mladšie, ale teda ju si nechali, lebo ona už vedela zarábať a nosila vlastne domov proste výplatu, peniaze a teda ona bola plusom ekonomicky, už nie mínusom. Takže ona sa teda báť nemusela. A keď teda nejaký čas bývala u nás, ja si to pamätám, keď som bol malý, a pamätám si aj to, že moje mamine vždy hovorievala, že máš to tu ako grófka. Hej, čiže ten obyčajný trojizbový panelákový byt komunistický bol pre ňu neskutočným luxusom, v ktorom teda neskôr žila. A naschvál som sa dal obrázok tejto šičky, ak to teda pozeráte vizuálne, ak to len nepočúvate, hej, tak som sem dal ten obrázok toho bangladešského dievčaťa, ktoré momentálne robí na šiacom stroji, aby nám ušili tú našu lacnú módu, hej, ktorú potom za 8 eur si kúpime niekde proste v nejakom nákupnom centre. Hej. Pretože takto isto žila moja stará mama. Čo tým chcem povedať? Že tretí svet bol tu. Hej, že naozaj nemusíme chodiť ďaleko. Nemusíme chodiť do Bangladešu. Stačí ísť do hadu 2 generácie a tretí svet bol tu. A nebolo to iba Slovensko, nebolo to iba teda územie dnešného Slovenska, čo bolo teda vtedy časťou Uhorska. Mám knihu alebo prácu od pána Indru, Kardinálny problém Rakúsko-Uhorska za veľké války, ktorá hovorí všeličo, čo ma zaujíma, ale je tam jedno fantastické zrovnanie počtu analfabetov medzi vojenskými rekrútmi z 1000 ľudí, na 1000 ľudí, medzi Rakúsko-Uhorskom a ostatnými európskymi bojujúcimi mocnosťami. No a tu na to máte Nemecko na 1000 ľudí 0,1, Švédsko 2,3 na 1000 ľudí, Veľká Británia 10 na 1000 ľudí, takže vlastne 1%, Francúzsko 33, 3,3% negramotných. Rakúsko-Uhorsko 220 negramotných z 1000, to znamená 22%. Taliansko 366 negramotných z 1000, to znamená 36,6%, Srbsko 436, 43,6% a Rusko 617, 61,7% negramotných. To znamená, že v roku 1914 bolo v Európe, vidíte to rozdelenie na ten sever a juh, globálny sever, tedy bol európsky sever, na ten západ, hej, ten vyspelejší, ten slobodnejší pôvodne a tá zaostalejšia časť, aj tá ekonomická sloboda bola menšia vtedy. Jasné, keď si bereme, že Rakúsko-Uhorsko 220 negramotných na 1000 vojakov, tak pochopiteľne musíme povedať, že bolo pred Litavsko za Litavsko, že vlastne bola tá vyspelejšia časť, tá Rakúsko-Česká časť monarchie a potom bola tá uhorská časť monarchie, žiaľ Bohu, kde sme patrili my, tak tam samozrejme musel byť, verím, že tam bol veľký rozdiel, my sme patrili do tej horšej časti. Stále sme na tom však boli lepšie. Možno, že vďaka tomu Rakúsku a Čechám, neviem, ako napríklad Taliansko, ktoré malo teda 36,6%. No a ohľadom toho Talianska, že aby ste videli, že to naozaj není len, že Slovensko, aby sme zase nepodporovali narratív pani Radičovej o tom, že my sme tí najhorší, najhlúpejší a najzaostalejší a všetci na západ od nás sú géniovia, hej, tak povedzme si niečo aj o tých Talianoch napríklad. Pán Alberto Manzi bol učiteľom, ktorý od roku 59 do roku 68 moderoval program televízie RAI, Radio Televisione Italia, nikdy nie je neskoro, a naučil milióny Talianov v 60. rokoch, počas Miracolo Economico, počas hospodárskeho zázraku, naučil milióny Talianov cez televíziu čítať a písať.
Inak na STV bol o ňom film sa volá Nikdy nie je neskoro. Takže Taliani sa učili písať v 60. rokoch masovo 20. storočia cez televíziu. Ešte stále máte pocit, že Západ je bohatý nejako dlho a že vlastne že ten náš životný štandard, že to je niečo, čo bolo od vekov dané. Že naozaj sú to dve generácie. Sú to dve generácie. Uvedomme si, že Európa bola donedávna tretí svet. Poďme ďalej k mojej rodine, ešte sa vrátim. Môj starý otec sa volal Švarc Ištván. Prečo Ištván? On sa volal Štefán Švarc, ale on si hovoril Ištván, ale to za chvíľu vysvetlím. Narodený 1. apríla 1899 v Budapešti, Uhorské kráľovstvo. Inak nikdy som ho nevidel, zomrel v roku 60, 10 rokov pred mojím narodením. Jeho otec bol skladištný tovarnosič. A čo viem, lebo máme rodný list, bývali na Váciovskej ceste 100/1. Váciovca 100/1. Aj som sa tam chcel ísť pozrieť, potom prišla korona a nebol som tam, ale pôjdem tam. Jeho starší brat v roku 1908 odišiel do Ruska, nie do Ameriky, ale do Ruska. Aj tam sa vtedy chodilo, hej, na zbohatnutím, ale už ho nikdy nevidel. Nikdy ho už nevidel. A tam sa stala jedna tragédia. V roku 1910 mu zomrela kompletne celá rodina, nevieme na čo. Hej, či na choleru, alebo čo sa tam vlastne stalo, bola nejaká epidémia. A proste zomrela mu kompletne celá rodina, hej, a zostala iba jeho sestra a on. Vlastne tú sestru si nechala nejaká rodina budapešťanská a jeho si teda nenechali, lebo on bol vraj taký dosť divý chlapec. A pochopiteľne ten nájom, v ktorom žili, tak to im samozrejme zrušili. Hej, to jednoducho skončilo, nebolo z čoho platiť, pretože jeho otec zomrel. A on sám išiel peši, bez akýchkoľvek peňazí, nemal na vlak, tak išiel peši z Budapešti do Palárikova, čo je niekde, odhadujem, 130 kilometrov, ktoré proste prešiel 11-ročný chlapec peši a kde potom žil u starých rodičov, ktorí ho vychovali. Rozmýšľajte nad tým, čo by sa dialo dnes, keby sa teda takéto niečo stalo dieťaťu, tak by mal tým psychológov, ktorí by ho riešili a ktorí by sa mu snažili nejako, hej, a určite by ho nikto neposlal 130 kilometrov peši ísť z Budapešti do Palárikova. Mimochodom, si zoberte, že v 11 rokoch ten chlapec stratil všetko. Hej, on vraj bol taký divý, že bol taký chlapčenský, že mal kamarátov. Proste si zoberte, že ten svet sa zrazu totálne skončil. Vy musíte odísť z Budapešti, lebo nič iné ste nepoznali, tam ste sa narodili na nejakú dedinu, kde sú nejakí starí rodičia, ktorých v podstate tiež nepoznáte, ale viete, že to sú vaši jediní príbuzní, hej, ktorí vám ostali. Aby toho nebolo málo, hej, tým chcem povedať čo, že vlastne že ten tretí svet, ja viem, opakujem sa, ale budem to hovoriť dokola. Ten tretí svet bol tu. Hej, Západ bol tretím svetom, my sme Západ, aj Maďarsko je Západ. Periféria, ale Západ. Hej, Taliansko je tiež Západ. Ten tretí svet bol tu a bol tu nedávno. To naše zbohatnutie je veľmi zatiaľ krátke. Aby toho nebolo málo, v roku 1900, ako 17-ročného, v roku 1916, na konci roka, pokiaľ viem, bol povolaný do armády, bol poslaný na taliansky front na Piavu, kde prežil len preto, lebo nebol infanterista, nebol pešiak, ale bol pri dele. Pracoval, teda robil vlastne nabíjača dela, čo mu umožnilo prežiť. Keby bol býval pešiakom a boli by ho hnali hore tými kopcami a tam by ich kosili gulomety, tak to by neprežil. Mimochodom o Piave sa vyjadril vtedajší cisár rakúsko-uhorský Karol, že vlastne toto nám Boh neodpustí. Hej, keď tam prišiel na inšpekciu ako vrchný veliteľ, tak vlastne povedal o tom, čo tam videl, že toto nám Boh neodpustí. A pokúsil sa po návšteve frontu Piavy, zjednať mier s dohodovými mocnosťami, ale nevyšlo to. Hej, to sú už tie veľké dejiny, to nebudem sem ťahať, ale v tých malých dejinách tento človek v 17 rokoch bol vlastne poslaný do pekla. Doslova do pekla. Inak vždy, keď chodím okolo tých miest, keď idem do Talianska a pozerám sa hore na tej kopce, tak na neho vždy myslím, aj keď som ho nepoznal. Potom bol kuričom na párnom rušni. Vraj v 20. rokoch prešiel, inak bol veľmi vysoký, ako mal vlastne moju postavu. Hej, bol vraj najvyšším chlapom v dedine, tak to som asi po ňom zdedil. Hoci teda nie som až tak, ale on teda bol. A že vlastne už v 20. rokoch 20. storočia, že pomerne veľa, ako teda nie ako rušňovodič, ale ako kurič cestoval, že navštívil Holandsko, Francúzsko, že dokonca bol v Rusku bolševickom a hľadal toho svojho brata, ale nenašiel ho. Základnú školu ukončil v roku 1928. Koľko to mal vtedy rokov? 29. Hej.
Inak máme vysvedčenie, máme papier, proste, áno, máme doma, mohol som ho sem dať, ale nedal som. Z matiky mal jednotku. Hej, inak vynikajúco rátal, mal skvelú hlavu, vedel vám hlavy zrátať trojciferné čísla, vynásobiť dokázal za rádovo v horizonte sekúnd a správne. Čiže mal v hlave kalkulačku. Hej, nehovorím, že to je inteligencia, ale tiež to niečo svedčí. Inak bol odvážny a tým, čo vlastne to, čo prežil, vlastne v ňom zanechalo samozrejme stopy. Napríklad, keď prechádzal front Palárikovo, lebo potom žili v Palárikove, hej, vlastne žili v Palárikove už potom so svojou rodinou. V roku 1945, keď prechádzal front, tak vlastne sovietskí vojaci, viete, keď Nemci odchádzali z Palárikova, tak upozornili palárikovských gazdov, že oni tam mali pálenicu a boli tam, tuším, vypálené marhule, či čo to tam mali. A upozornili tých gazdov, že by to teda mali vyliať, ten alkohol, pretože keď prídu Rusi, hej, takže sa strhne peklo. Tak ale palárikovskí gazdovia boli samozrejme lakomí, a kto by teda vylieval pálenku, tak ju schovali. Problém je v tom, že sovietský vojak nájde pálenku aj tam, kde nie je, nie ešte tam, kde je. Takže sa oni opili, no a boli tam potom nejakí mŕtvi a bolo tam pomerne veľa znásilnených. No a tento frontový vojak, bývalý, ktorý teda prežil peklo na Pijave, tak vlastne zachránil vlastne susedu, ktorá mala 18, alebo teda dievča od susedov, ktoré malo 18 rokov, pričom jeho žena, stará mama, že ho prosila na kolenách, aby nešiel, že ho zabijú a on teda napriek tomu išiel. A vlastne toho sovietského vojaka úplne opitého, ktorý sa ju snažil znásilniť, že dokonca dvoch, ale že oni tako mal to ľahké, lebo boli úplne sťatí, že ich odzbrojil a teda nejako ich odviedol proste na tú komandatúru sovietsku. A teda Sovieti ho nezabili, ale ešte v ten deň popravili obidvoch tých chlapcov. Takže zase áno, treba povedať, že oni u nás mali zakázané, hej, znásilňovať, hej, v Nemecku nie. U nás mali zakázané znásilňovať a že tí chlapci obidvaja ešte v ten deň boli zastrelení. Takže aj toto je to, čo viem od rodiny. Či to je pravda, ale toto je narratív, ktorý sa u nás hovorí. Jednoducho počul som to 10-krát, hej, proste viem, že či to takto bolo. To sú už veľké dejiny, ale teda, že toto sa tam stalo. Hej, čiže zachránil, čiže mal v sebe niečo, že klobúk dolu, že či by som to na jeho mieste dokázal spraviť, keď nad tým tak rozmýšľam. Vlastnými rukami postavil 2 domy. Pracoval na železnici, no a po tvrdej fyzickej šichte na železnici, kde vlastne, keď nahadzujete to uhlie, tak to sa narobíte a vlastne poháňate celý vlak, vlastne vy. Hej, tak ešte niekoľko hodín drel na svojich 3 hektároch, tuším 3 hektáre alebo 4 hektáre nemal žiaden, inak pojem voľný čas on nepoznal. To mi aj mamina hovorí, že on nepoznal pojem voľný čas. V nedeľu čítal noviny. To bolo všetko. A že aj sa pokúšal čítať nejaké knihy, čo si zohnal, že vlastne to áno. Vychoval 3 deti, vychoval cudzie dieťa, vychoval 2 vlastné. Mamina hovorí, že nikdy netreli biedu, že u nich sa nejedli žiadne brinzové halušky. Ich národným jedlom bola kačka a hus, hej, ktorých mali vlastne, že oni mali, ja neviem, 70 husí, z toho sa polovička predala, hej, a 30 sa nakladali sa do takých veľkých 5-litrových fliaš, ktoré sa potom to sa upieklo a potom ma to zalialo tukom. Takže, no a zomrel v podstate ako stredná trieda a vlastne pre tú starú mamu, pre tú slobodnú matku, tak tu vlastne vytiahol z toho podradného postavenia, vlastne dostal ju do strednej vrstvy. Bol to obrovský posun v životnej úrovni. Ešte snáď také niečo o tom, prečo Schwarz István. Lebo toto nevymyslíte, ale to je zase iná téma, to je Rakúsko-Uhorsko. Narodený takto, celý život bola preňho hlavným mestom Budapešť, hej, kde žila aj jeho sestra, do ktorej aj chodieval, to si mamina pamätá. Je to zvláštne, pretože jeho otec bol Nemec, jeho mama bola Slovenka z Dolnej Zeme, takže vlastne u nich doma sa hovorilo nemecky, slovensky, v Budapešti a maďarsky, hej. On sa považoval za Maďara. Preto inak ale napísané na hrobe má Štefan Schwarz. Hej, ale tak nazval som ho Schwarz István, lebo tak sa nazýval on sám. Ale to nepochopíte, kým si neprečítate možno Rota alebo Zweiga. Ale aj takto podľa mňa nepochopím, pretože som vtedy nežil. Tak ako ten, čo neprežil komunizmus, tak nepochopí, aký komunizmus bol. Takže toľko o ňom. No a asi ste už pochopili, alebo teda určite ste pochopili, že ich najmladšia dcéra je moja mama. Je moja mama. Týchto 2 ľudí. Čo tým chcem povedať? Tento konkrétny príbeh by ste našli v každej jednej rodine.
Keby ste si vy sami urobili nejaký prieskum toho, ako žili vaši prarodičia, alebo teda ešte možno, ak ste odo mňa mladší, tak prastarí rodičia, tak by ste našli podobný obraz. Tie hrôzy, ktoré títo ľudia prežili, napríklad to, že 11-ročný chlapec sám, že ho vlastne vyhodili z toho bytu, že rozdelili to dievča a toho chlapca, tú jeho sestru a jeho, že vlastne, a teda on musel ísť 130 km peši v podstate neznámym ľuďom, neznámym starým rodičom. Alebo tá stará mama, ktorá chodila do školy 3 zimy, hej, a vlastne už v 4 rokoch pracovala na poli, v 8 rokoch už slúžila na majeri. Proste a bála sa, či ju nedajú do domova, hej, kvôli hladu, hej, kde potom nakoniec jeden ten chlapček zomrel, hej, ten nejaký jej súrodenec mladší tam zomrel. Keď si predstavíte tieto hrôzy, tak keby ste videli nejaký moderný srdcervúci film, ktorý sa odohráva v 3. svete, hej, nad ktorým teda tak plače momentálna lavica, tak toto všetko bolo tu a možno ešte horšie. Hej, o tomto by sa kľudne dal film natočiť, hej, kľudne by sa o tomto dal film natočiť. A to je len jedna rodina. A ja som presvedčený, že takéto veci by ste našli v každej rodine. Preto som sa aj odvážil to tu povedať, hej, lebo si myslím, že aj keď o tom neviete, hej, lebo ja som naozaj aktívne pátral kvôli iným veciam. Lebo mňa baví história a dokonca aj našej rodiny, som si istý, že to tam máte tiež. Ak to neviete, tak to len neviete. Hej, ale máte to tam tiež. Podobné príbehy a podobné proste strašné veci, ktoré sú. Takže v priebehu troch generácií, keď si predstavíte týchto dvoch ľudí, hej, Katarínu Švarcovú, rodenú Tomšíkovú a Štefana Švarca, a keď si predstavíte teda moju dnešnú rodinu, delia nás vlastne 3 generácie. Pre moje dve céry, už môj život, hej, keď im hovorím o tom, ako sme chodili do Bulharska na Škode 110L, kde sa vzadu nedali otvárať okná. Ako vlastne sa otvárali len predné okná, ako nám to trvalo 3 dni a ako nám bolo v tom aute horko a ešte otec fajčil, takže ten dým, hej, išiel vlastne na nás. Hej. A vlastne keď im to poviem, tak mi povedia, že preboha, čo nás otravuješ s pravekom. A to není pravek. Dobre, jeho som nepoznal. Ona zomrela až v 95. Ju si pamätám veľmi dobre, to som mal 25 rokov, keď zomrela. Keď si zoberiete napríklad ten dnešný Bangladeš, hej, keď naschvál som tam dal túto šičku, lebo vlastne medzi týmto dievčaťom, týmto dnešným dievčaťom z toho Bangladešu a medzi tou Katarínou Švarcovou, rodenou Tomšíkovou, mojou starou mamou, vidíte nejaký rozdiel? Pravdepodobne ja si myslím, že možno sa má toto dievča oveľa lepšie. Minimálne v tom, že vek dožitia v Bangladeši v súčasnosti v roku 2020 teda bol 73 rokov. Uhorsko v roku 1900, kde žila moja stará mama, malo vek dožitia 41 rokov. Jej otcovi mreli ženy jak muchy. Každý pôrod bol smrteľné riziko. Semmelweis do Tvrdošoviec nedorazil za 70 rokov. Hej, z Viedne do Tvrdošoviec, čo neviem, či je 200 km vzdušnou čiarou. Proste toto si treba uvedomiť. Ja viem, že sa opakujem, ale jednoducho bol by som rád, aby tomu naratívu, ktorý na vás útočí zvonku, aby ste sa nad tým zamysleli. A teraz je otázka, hej, toto sa stalo v Európe, hej, od Štefana Švarca a Kataríny Švarcovej k Igorovi Kosovi, hej, 3 generácie. Pre môjho starého otca pre moju starú mamu by môj život, môj životný štýl, moje cestovanie po svete, moje auto, môj byt, proste moje stravovanie sa v reštaurácii, každodenné proste obedy, hej, ktoré keď idem na obed z práce, ja by som bol pre neho gróf. On keby mohol vidieť môj život, možno vidí, neviem, hej, keby mohol vidieť môj život, tak jediný, komu by ma vedel prirovnať, by bol gróf. Ja nie som. Mimochodom vidíte, že naozaj nie som grófskeho rodu. Hej, ale pre neho by som životnou úrovňou bol. A to je rozdiel len 3 generácií. A teraz chceme to aj u toho globálneho juhu, u toho tretieho sveta? Chceme to u nich? Tak čo teda vedie k tomu? Čo vedie k tomu, že sa snažíme zrušiť, zlikvidovať najúspešnejší systém, najúspešnejší spoločenský a hospodársky systém ľudských dejín, ktorý vyprodukoval neskutočnú zmenu, neskutočné zlepšenie života, ktorý nielenže predĺžil život, ale dal nám možnosť cestovať, spoznávať svet, dal nám možnosť proste mať dostatok
jedla, proste pohybovať sa, jednoducho žiť, hej, a ešte aj žiť zdravo, hej. Zoberte si len, keď vás zub začne bolieť, keby ste nemali modernú zubárskú vrtačku a anestézu, hej, že čo by to bolo, hej, čo to muselo byť pre toho Ľudovíta 14. Alebo aj pre môjho starého otca. Hej, čiže čo vedie k tomu, že to chceme zrušiť? Začnem tým, že vrátim sa k tomu, čo už sme sa bavili, ale pôjdem najprv z rýchlika a potom trošku spomalím. Ak si spomínate, hej, na ten kult prírody v tom 18. storočí, 17. a 18. storočí, ono to bola vždy najprv takto. Tá najbohatšia časť spoločnosti, v podstate šlachta, hej, tí, čo naozaj od prírody nezáviseli, ktorí vlastne žili, ktorí s neho mali už, nazvem to, že minimálny kontakt a rozmary počasia neovplyvňovali to, či oni budú alebo nebudú žiť, hej, či umrú alebo neumrú hladom, tak tí si ju začínali idealizovať. Choďte do hociakého barokového alebo rokokového zámku a pozrite si tie bukolické motívy. Pozrite si tie štilizované polovyzlečené sedliačky, ktoré sú vlastne šlachtičné. Hej, je tam aj erotika, je tam aj príroda. Hej, sú tam aj nejakí satírovia, proste má to všetko nejaké charakteristiky. Choďte do hociakého rokokového alebo barokového zámku. Je tam toho plno. Prírodu si idealizovali vždy bohatí. Hej, prírodu chránili bohatí. Záhrady okolo svojich sídel, krásne, dajme tomu Versailles, francúzske a potom neskôr anglické, si robili bohatí. Tí chudobní si nasadili mrkvu, alebo si nasadili zemiaky. Hej, francúzsky král nepotreboval mať nasadené zemiaky, na to mal sedliakov. Hej, on tam mal proste tuje a kvety. Čiže najprv to bola najvyššia šlachta, tá si mohla dovoliť milovať prírodu. O vzorovej dedine Ľudovíta 14. vo Versailles, o vzorovej sedliackej dedine som už hovoril, nebudem sa opakovať. Rousseaua som tiež spomínal, ušlachtilý divoch, ktorého pokazila civilizácia. Znova jeden, čo si prírodu idealizoval, lebo od nej absolútne a od jej rozmarov a vrchochov absolútne nezávisel. Ale stále bola to veľmi úzka skupina ľudí, bola to aristokracia. Lenže tu sa niečo mení. Počas Malthusovho života, najprv len v Anglicku, ale potom aj v celej Európe, sa mení paradigma. Postupne rastie životná úroveň, vlastne dochádza k vzostupu mešťanstva, vlastne k vzniku modernej, nazvem to buržoázie, hoci tá vzniká už predtým v obchodných mestách, ale vlastne vzostup mešťanstva a reakciou na bohatnutie a na priemysel, aj na znečisťovanie, na znečisťovanie vlastne tých veľkých miest dymom z dymiacich komínov priemyselnej revolúcie, je vlastne romantizmus. Hej. Inak krásne to píše Paul Johnson vo svojich knihách, kde vlastne opisuje, čo to romantizmus je. Hej. Je to v podstate ako keby nejaká reakcia. Hej. Návrat k prapôvodnému, city a nie rozum. Odmietanie priemyslu, odmietanie podnikania, odmietanie pokroku, dokonca už odmietanie kapitalizmu, odpor k vulgárnemu mešťackému konzumu. On tam napríklad Paul Johnson napríklad spomína Williama Wordswortha, tzv. Jazerných básnikov. Ono tam bolo veľmi silné hnutie. Inak začína to samozrejme v Anglicku, ale rýchlo sa pridáva aj Nemecko, ktoré teda bolo prvé. Hej, áno, on vlastne však hlavne opisuje Britániu, ale ten romantizmus bol v podstate akousi nie priamo kontrarevolúciou, ale akousi reakciou, hej, ako keby pokusom o návrat k prírode, hej. A vždy je to tak, že vedú to vždy zbohatnuté deti mešťakov. Že vlastne napríklad krásny prípad, to síce už je Nemecko, a je to trocha neskôr, ale je Marx. Keď si zoberiete vlastne Marxa, tak jeho otec bol právnik, ktorý pochádzal z prostredia rabínov, ale tí Židia v minulosti boli utláčaní, oni boli tak ako keby na periférii tej spoločnosti. A on sa teda stal vlastne už moderným právnikom, jeho otec, a zbohatol, hej, v rámci tej spoločnosti. A vlastne ten jeho syn sa proti tomuto vzbúril. Hej. Čiže Marx vlastne sa ako keby vzbúril proti svojmu otcovi. Takisto máme Lord Byron, titanizmus. Tam už vlastne napríklad u Lorda Byrona to bol šlachtic
ale už je aj zmena spoločnosti. Už tam je aj nejaká túžba, hej, po zmene spoločnosti. No a potom prichádza Charles Darwin, 1859, evolučná teória, ktorá vedie k tomu postupne v priebehu nejakých rokov, ktoré prichádzajú po nej, že veľká časť tej vyššej spoločnosti, britskej vyššej spoločnosti, vlastne stráca náboženskú vieru, takú tú klasickú náboženskú vieru, ktorú ešte dovtedy mala. Inak sú to tie vzdelané a bohaté, väčšinou vzdelané a bohaté boli synonymá vrstvy Británie. No a Chesterton, ktorý vlastne z tejto skupiny pochádzal a sa pohyboval v tých salónoch, aj keď neskôr, tak on mal jednu zaujímavú vetu, že ak ľudia stratia vieru v Boha, neurobí ich to veriacimi v nič. Začnú veriť čomukoľvek. No a v tej druhej polovici 19. storočia teda tí Briti hromadne strácali vieru a paradoxne sa tam objavoval špiritizmus a hoci mali životnú úroveň a kontrolu prírody, aká nemala historickú obdobu, inak krásne o tom píše Armstrongová vo svojej knihe Kauzu vyhral Boh, dosahovali životnú úroveň a kontrolu prírody, aká nemala historickú obdobu, tak sa stávali nešťastnými. Tí ľudia vlastne ako keby stratili nejaký zmysel. Oni našli tú matériu, objavili svet, vlastne oni ho naozaj ho dobili, ale tým, že stratili tú budúcnosť nejakú, či už je alebo nie je, to nechajme, ale ako keby stratili ten presah proste transcendentálny, tak sa u nich objavuje smútok a pesimizmus. A objavuje sa jeden model myslenia, ktorý je charakteristický pre ľavicu až dodnes, že mám sa príliš dobre bez vlastnej, alebo pre tieto vrstvy spoločnosti až dodnes, že mám sa príliš dobre bez vlastnej zásluhy. A to vedie k tomu, že si prvýkrát všimli chudobných. Približne v tom období, niekde okolo toho obdobia, začína napríklad Charles Dickens alebo William Makepeace Thackeray písať svoje sociálno-kritické romány. Potom neskôr sa pridávajú aj Francúzi, Balzac, neskôr Zola. Ale teda prvýkrát si všimli chudobných. A predtým bol Malthus. Malthus hovoril, že takto bolo vždy a nie je s tým možné vôbec nič robiť. Ešte Mária Terézia napríklad verila tomuto. Nedá sa s tým absolútne nič robiť. A títo ľudia si ale neuvedomili, že predtým boli tie podmienky o mnoho horšie. Že tie podmienky sa zlepšujú a že ten svet sa naozaj zlepšuje vďaka tomu pokroku priemyselnému, vďaka tomu podnikaniu. A že tí chudobní sa majú neporovnateľne lepšie, ako sa mali ešte v 18. storočí. A naopak tej bohaté vrstvy, tí ľudia, ktorí stratili aj tú vieru, aj nejakú životnú víziu a vlastne ostali smutní z toho, že boli smutní, pesimistickí, napriek tomu, že boli úžasne bohatí a vlastne kontrolovali svet v miere, aká pred nimi neexistovala, tak vlastne oni to vnímali niečo, ako my dnes vnímame ten dnešný Bangladeš, ako nejaký neuspokojivý stav. Zabudli, ako to celé vzniklo veľmi rýchlo a vlastne začali porovnávať, alebo začali túžiť po dokonalosti na tomto svete. Začali porovnávať nie s realitou, aká bola predtým, že či je to zlepšenie, ale s utópiou. A vlastne tak ako spoločnosť postupne bohatla, tak sa to šírilo celou spoločnosťou. Tak ako spoločnosť vďaka kapitalizmu bohatla, tak tieto životné pocity pôvodne úzkej elity vlastne postupne presakovali nižšie a nižšie. 20. storočie, ja si vám nemusím hovoriť, je vlastne storočie, nazvem to všeobecného zbohatnutia západu. Dokonca aj my, ešte aj v tom socializme, sme bohatli síce pomaly, polovičnou rýchlosťou ako ten západ a ešte predtým sme prudko schudobnili medzi 48. a 53. lenže predsa len sme potom už rástli. Tie technologické zmeny k nám s nejakým fázovým posunom, časovým posunom presakovali a teda vďaka ním sme išli hore. Takže väčšina obyvateľov západ samozrejme o mnoho viac a rýchlejšie, väčšina obyvateľov západných spoločností, už aj robotníci, vlastne sa stali strednou vrstvou, stali sa bohatými. A skončilo to teda samozrejme tým, že imigrácia, že už fakticky nemá kto zametať ulice a ani robiť na stavbe, ani Volkswageny montovať. Ale ten pocit týchto bohatých vrstiev, že mám sa dobre bez vlastnej zásluhy, je dnes veľmi rozšíreným pocitom, aj vlastne u západných stredných vrstiev. A vlastne Západ tak šialene zbohatol, že proletariát v Marxovom chápaní naozaj tí chudobní ľudia v podstate úplne zmizol.
No a práve vtedy, v tom období, sa zjavil marxistický filozof, ktorý prevrátil Marxa na hlavu. A pokračujeme ďalším dielom Jednorozmerný človek a pochod inštitúciami. Ďakujem za pozornosť.